Takže ľudia, prepáčte, že nedávam tie videjka, ale proste som chorá, potrebujem spať, potrebujem proste oddychovať a nechcete proste vidieť môj účes. Je to fakt strašné. Chcem si urobiť všetku školu a tak. A absolútne vám nič nestíham vydávať. Pardon aj za môj hlas, idem si robiť slovenčinu. Akurtne potrebujem veľmi pero, ale neviem ho nájsť. Ok, mám nápad. Slovenčinu mám napísanú. Idem písať chémiu. Chémia napísaná, mám poslednú vetu, som nedela prečítať. Ešte raz pardon za ten môj hlas. Biológia. Učíme sa tu reálne, že také blbosti, jo. Takže sa nečudujte, jo. Jo, dobre vidíte, som siedmačka, juhu. Tak toto zatiaľ vyzerá, ešte musím dopísať pár vecí. Dopísaná biológia. Ja potom toto si nevšimajte, jo. Mám tu že mega bordel na stole a chcela by som si upratať, ale to až asi zajtra. Pretože ešte dneska by som chcela také viacej, že... neviem, čo som chcela povedať, výborne. Ja, že ešte dneska by som chcela oddychovať a zajtra to proste budem delať, jo. Plus toto pyžamo mám na sebe neviem koľko dlho už na sebe a vôbec som sa ani neprezliekla. Buď 2 dní, nejak tak neviem, 2-3. Teraz som v posteli a teraz som doposielala mojim spolužiačkám také jedno video, čo máme z niekoľkého ročníka, čo sme vystupovali. Ja som nevedela, či som sa tam mala smiať na sebe, jak som tam bola strašná, alebo vlastne plakať. Fakt neviem, akože jo. A keď proste počujete ten hlas a myslíte si, že plačem, neplakala som. Upratovať budem 100% asi zajtra, alebo ak sa mi nebude chcieť zajtra, tak nikdy. Ale nachystala by som sa asi pondelok do školy. Zajtra tiež nejdem do školy, takže tak. Ešte mi spolužiačky posielajú správy proste o tom videu. 6, 7... Pardon. A už som bola aj ráno bez teploty. Čo ma akože mega prekvapilo, jo. Ale ja vám niečo musím ukázať. Je to presne konkrétne na tomto adventnom kalendári. Týchto 6 bolo v pohode. Ešte tento 7 bol v pohode. 8 sa mi toto začalo trhať aj ten 9. A tu to pokračovalo aj s 10. a 11. je v pohode. Jo. No, ale to nie je podstatné. Akože už mi je o dosť lepšie, než mi bolo včera. A keď proste vidíte tie kory pod očami, tak to je kvôli tomu, že proste som nevyspatá. Jo, aj keď by som mala furt spať. Chodím po dome jak retard. Z neviem akého dôvodu. To je všetko, ahojte.